Čaute, vítam vás pri ďalšej epizóde Apač MMA. Dnes sa podrobím špeciálnej diagnostike Common. To čo je? To sú také ťažké slova. Môžem? Dnes sa podrobím špeciálnej diagnostike kondičných schopností s odborníčkou Evou Piatrikovou, ktorá k nám príde až z Liptova, a dnešná epizóda bude práve o tom. Tak nejdem zbytočne rozprávať, idem sa pustiť do práce a ty sleduj, čo sa ide diať. Tak v skratke vám poviem, o čo vlastne pôjde. Táto diagnostika slúži na zistenie aktuálneho stavu tvojej kondície, čiže zisťuješ tam nejaké svoje aerobné, anaerobné kapacity. No a toto je vlastne už tretíkrát, čo sa idem podrobiť tejto diagnostike a sám som zvedavý, ako dneska dopadnem, lebo moje obdobie posledne je dosť hektické. Aj včera som ešte musel brigádovať pri rekonštrukcii bytu. Od 9:30 do večera do 7:30 som nosil ťažkú súť, tak som zvedavý, ako to moje nôžky zvládnu. No a o čo teda pôjde? Test je jednoduchý na pochopenie, veľmi rýchly, ale veľmi náročný. Volá sa, že all-out test, trvá 2 minúty a budem bežať vlastne člnkový beh na 10 metrov, celé 2 minúty. Začínaš na bomby, ideš celý čas na bomby, až dokým ťa nevypne, a potom bežíš ešte ďalej a snažíš sa nezomrieť. Takže asi tak. Som zvedavý, ako dopadnem a aké budú moje hodnoty. Pain. Strašný pain. Ale to pre mňa není, ja si to namohol. Účes máš skvelý. Nemôžem od toho otrhnúť oči. Dostal takú fázu vašu. Si cítil potrebu sa odstriať? Neviem, to prišlo po zistení všetko také zmeny z životnej vrem. Kokso, nikdy som nemal dlhé vlasy, tak ešte rýchlo. Tak ako druhý v poradí ide môj tímový kolega Luky Zumko, ktorý má akurát 2 týždne do odchodu na majstrovstvá sveta. Poď, bomby. Super, ešte zabe. Dávať, bomby. Výborne. Poď, Irona, ideš. Ešte poď. 1-3. Ideš sa, ešte poď. Super, Luky, pekná robota. Dobre si to držal, super. Tak testovačky máme za sebou, poďme sa spýtať Lukyho na aké sú tvoje pocity. Asi to nebude nikdy dobre,
Ale to nemyslím kvôli výsledkom, ale kvôli tomu, že ten test je proste, je úplne jedno, ako si pripravený, tak ťa to proste odrovná, lebo ideš non-stop na plnky, ale na výsledky ešte čakáme, takže to ti ešte neviem povedať. OK, a čo si myslíš, aké budú tvoje výsledky? Budú lepšie ako naposledy? Tak budú určite lepšie ako naposledy, lebo naposledy boli tragické, ale aké dobré budú, tak to ešte neviem. Ja si myslím, že sme si to teraz vymenili, že ja budem mať horšie tie výsledky. Ale uvidíme za malú chvíľu. Kilometra za hodinu, teraz si 11,2 km za hodinu. Čiže vy dvaja máte rovnaké prahy, anaerobné. Hej. Maximálna rýchlosť trošku nižšia ako Ríšová, ale vyššia ako minule. Hej, tedy si bol 17,1 km za hodinu, teraz si 18 na kilogram na minútu. Čo je od 100 ml viacej za minútu dokážeš prijať do svalstva. Čo je super, hej. A čo je tá anaerobná kapacita? Anaerobná, ako dlho dokážeš byť v intenzite nad anaerobným prahom. Anaerobný prah je niečo, čo vieš dlhodobo udržať, lebo máš dostatočné množstvo kyslíka. Ako náhle nemáš dostatočné množstvo kyslíka, to sa deje nad anaerobným prahom a pozeráme sa, ako dlho tam dokážeš vydržať bez toho kyslíka. Čiže máš jednoducho aj v zápase zákroky, kedy tá intenzita je oveľa vyššia a tá energia musí prísť niekaďal inokadiaľ ako cez kyslík. Hej, a toto nám v podstate hovorí o tom, koľko tam vydržíš. Hej. Môže byť kľudne to, že máš veľmi nízky anaerobný prah, že nie si taký fit a vtedy to číslo je veľmi vysoké, ako si ho mal tu. Hej. Jo. Že v podstate to je už úplne kontraproduktívne. Hej, treba viacej vybalancovať tie systémy, aby sa navzájom doplňali a nie opačne, vieš, si ako keby protirečili. Takže ja si myslím, že napriek tej únave, vieš, tak stále sa ti tam ukazuje pekné zlepšenie. Len otázka potom aj tak je, že na čo ti sú dáta, kedy si brutálne krásne oddychnutý, keď aj tak v tréningovom procese sa ti buduje tá záťaž, do toho musíš zvládať aj rodinu, aj proste veci okolo. Je to tak? A je to proste za mňa, praktickú hodnotu to má väčšiu, ísť únavy, ako byť krásny, Jasné. úžasný. Hej. Čiže skôr by som povedala, že treba asi trošku učesať tie tréningy na základe tohto. Vieš, podľa tvojich nových dát, lebo veľa vecí sa zmenilo. Pozri sa, teraz si v tej kvázi horšej pozícii a stále sú tie dáta lepšie. Tak, toto bola diagnostika kondičných schopností s odborníčkou Evou Piatrikovou a ďalšia časť zo sveta Apache MMA. Ja verím, že sa ti toto video nielen páčilo, ale ťa aj inšpirovalo, pretože diagnostika je dôležitou súčasťou športovej prípravy. Nezabudni na like, kliknúť na odber a nenechaj si ujsť ďalšie časti, ktoré výjdu už čoskoro.